Prípad Čubírkova je v mnohom mimoriadny a myslím, že aj to je dôvodom, prečo mal taký veľký ohlas. Hej? Vieme, že ten termín Čubírkova sa používa dneska ako synonymum, tak jak sa v minulosti stalo meno Babinského alebo Grázla sa stalo synonymum pre označenie niekoho asociálneho, tak Čubírkova je pojem, ktorý sa stal pre niekoho extrémne surového alebo pre prekvapivo agresívnu ženu. A to vyplýva o tom, že ten prípad sa v mnohom vymykal tomuto bežnému obrazu tých ženských vražd. 10. októbra 1951 v podvečerných hodinách sa v Trutnove stala rodinná tragédia. Pri pokuse zniesť z povaly kachle sa smrteľne zranil 35-ročný robotník Ján Čubírka. Spadol zo schodov a ťažká pec ho privalila. Polícia uverila výpovedi manželky Irene Čubírkovej. Manžel vraj chcel počas svojej práce neschopnosti zniesť z povaly kachle, aby sa rýchlejšie sušil kuchynský nábytok, ktorý plánoval ponatierať farbou. Na schodoch sa však pošmykol, kachle spadli na neho a usmrtili ho. Pitva nebola vykonaná a úmrtie Čubírku by navždy ostalo v kategórii nešťastných úrazov, keby vdova Čubírková v decembri 1964 nemusela pred vyšetrovateľmi objasňovať príčinu zavraždenia jej ďalšieho druha Ambróza Štepku, s ktorým začala žiť v spoločnej domácnosti už niekoľko mesiacov po smrti svojho manžela Jána Čubírku. Vyšetrovatelia sa pri tejto vražde Ambróza Štepku vrátili aj k niektorým podozrivým okolnostiam úmrtia Jána Čubírku. Nariadili preto exhumáciu. Irena Čubírková sa pod tlakom dôkazov priznala aj k vražde manžela Jána Čubírku a tak sa vo februári 1965 vyšetrovanie 13 rokov starého prípadu obnovilo. Zvláštnosť tých páchateliek žien je v tom, že omnoho častejšie ako muži vraždia manželského partnera. V tých našich štatistikách to bolo, že až 43% obetí žien vrahyň boli manželskí partneri a dokonca, keď sme pozreli aj sa po ďalšom príbuzenstve, tak až 80% tých obetí bol niekto z rodiny. To znamená buď manžel, dieťa alebo nejaký iný príbuzný. Naproti tomu u mužov tých manželských partnerov bolo len asi 25% a dohromady všetkých príbuzných to tvorilo len asi 40%. Čiže tie rozdiely sú v tomto dosť značné. Kto bola táto žena? Na svet prišla v rodine Srncovej v roku 1923 vo Vradišti, okres Senica, ako najmladšia z 8 súrodencov. Lásky si veľa neužila. Keď mala 4 roky, zomrela jej matka, otec ju po 4 rokoch dal do detského domova v Holíči. Od svojho 14. roku slúžila u bohatších rodín, ako 16-ročná sa ocitla na nútených prácach v Nemecku, medzi tzv. Totálne nasadenými. V Nemecku, kde pracovala v továrni na výrobu plechoviek na konzervy, sa v roku 1941 zoznámila s Jánom Čubírkom, obuvníkom v pracovnom tábore. O rok neskôr sa im tam narodila dcéra Jana. Ani ona nebude mať šťastné detstvo. Ako 9-ročnú ju vlastná matka pošle, aby otca zavolala večerať, dievča ho však nájde mŕtvého pod schodami na povalu, privaleného pecou. Čubírkova pritom vedela, že jej manžela Jankin otec tam leží mŕtvy. Sama ho ubila na smrť. Irena Srncová a Ján Čubírka sa zosobášili 10. októbra 1945, avšak na jar roku 1951 sa Čubírková v Trutnove zoznámila s Václavom Bernardtom a stala sa jeho milenkou. Pôvodný motív vraždy toho Čubírku bol v tom, že ona bola mladá žena, ktorá chcela volačo aj užiť, a on bol baník, robil 16-ky. Keď prišiel domov, čo spravil? Najedol sa, osprchoval sa, zaľahol. Zarábal dobre na tie časy. No ale času nemal veľa. Ani nemal záujem nejak spoločensky žiť, lebo čo? Ona si potom našla toho jedného suseda ako frajera a takto celé sa roztočilo. Už v lete roku 1951 Čubírková bývala preč z domu aj v noci. Vraj chodievala na návštevu k sestre. Čubírka, ktorému bolo správanie manželky podozrivé, túto lož odhalil. Milenci napriek tomu zachádzali čoraz ďalej a prestávali byť obozretní.
Čubírka tak získal aj nezvratný dôkaz o tom, že mu manželka nasadzuje parohy. Počiacím strojom v spálni našiel jej nohavičky, na ktorých boli fľaky z mužského semena. Skutočnosť, že ide o spermie, potvrdil podvádzanému manželovi aj miestny lekár. Od tejto chvíle sa vzťahy manželov Čubírkovcov náhle zhoršovali. Na dennom poriadku boli hádky, nadávky, ba aj bitky a manželka naraz prespávala mimo domu. Čubírka ťažko znášal manželkinu neveru s kolegom Bernardom, lebo mal svoju ženu veľmi rád. Hovorieval vraj, že keby nemal deti, radšej by nežil. Netušil, že jeho dni sú už zrátané a že milenci začali snovať plány, ako by sa ho mohli zbaviť. Do príprav úkladnej vraždy rafinovane zaťahovali aj Bernardovú manželku Leopoldu. Túto dobromyselnú až naivnú ženu si Čubírková získala na svoju stranu a jej nedôveru vyvrátila presvedčivým rozprávaním o svojom údajne neznesiteľnom živote so Surovcom Čubírkom. Poprvýkrát sa Čubírku pokúsili usmrtiť tak, že Bernard na požiadanie Čubírkovej kúpil fluocid, tabletky proti ženskému výtoku. Rozdrvili ich a vsypali do pôvodných obalov od práškov, ktoré užíval Čubírka. Očakávaný výsledok sa však nedostavil. Smrtiaci liek nezabral. Na sklonku leta roku 1951, keď boli traja sprisahanci opäť spolu, Bernard akoby mimochodom navrhol, že Čubírku by mohli obesiť. Šnúrov na bielizeň, ktorú svojej dôverčivej manželke hneď aj prikázal priniesť. Čubírková mala svojho manžela vylákať na prechádzku do lesa a Bernard by ich sledoval. Vo vhodnej chvíli by priskočil, svojho soka by omráčil a potom by ho spoločne s Čubírkovou obesili na strom, aby to vyzeralo ako samovražda. Ani tento zámer nevyšiel. Čubírka bol po práci unavený a na prechádzku sa mu ísť nechcelo. Alebo možno niečo tušil. Vražedný zámer vyšiel až na tretí pokus. Aj tento plán sa zrodil u Bernardovcov. Čubírková a manželia Bernardovci sa dohodli, že Václav Bernard kúpi kvapky na spanie, fľašku becherovky a víno. Kvapkami ho mali uspať, zabiť a zinscenovať jeho pád z povaly. Kým Bernard tieto veci kupoval, Čubírková manželke svojho milenca vykreslila plán. Bernardová príde pomôcť preniesť mŕtve telo Čubírku pod schody, kde na neho zhodia kachle. Bernardová súhlasila. Po prevzatí dohodnutého nákupu Čubírková odišla domov a Bernard odišiel do služby na železničnú stanicu, kde pracoval ako výhybkár. Čubírková doma navarila mužovi obed a potom ho ponúkla pohárom vína. V zápätí zašla do obývačky, kde z dvojdecovej fľašky becherovky odpila za štamperlík a obsah fľašky doplnila kvapkami na spanie. S takto upravenou becherovkou sa potom vrátila do kuchyne a ponúkla štamperlík manželovi. Ten sa spýtal, čo mu dá, ak vypije celú fľašku naraz. Čubírková mu sľúbila bosk. Nič netušiaci manžel to na dúšok vypil a jeho manželka ho za to odmenila sľúbeným boskom. Keď o chvíľu začal na neho prichádzať spánok, Čubírková ho zaviedla do detskej izby. Tam ho uložila do postele a prikryla perinou. A omámený manžel po chvíli zaspal. Z tohto sna sa už nikdy neprebudí. Po chvíli sa Čubírková vrátila do detskej izby, aby sa presvedčila, ako manžel tuho spí. Silno ním zatriasla a zistila, že spí hlbokým spánkom. Potom odišla do pivnice
odkiaľ vzala hrubú palicu a vrátila sa do detskej izby. Tvár spiaceho manžela prikryla plienkou svojho rok-a-pol starého syna Milana. Zahnala sa a niekoľkokrát udrela manžela palicou po hlave. Prikryla mu tvár, aby ho pri vraždení nevidela, alebo aj to robila z vypočítavosti, aby krv nepostriekala posteľnú bielizeň a stenu. Aj takúto bezcitnú povahu však muselo vystrašiť, keď jej manžel po prvej rane bezmocne zdvihol ruky. Prišlo však ešte niekoľko ďalších úderov a Ján Čubírka znehybnel. Jeho žena si po malej chvíli priložila ucho k jeho hrudi, aby zistila, či ešte žije. Trestný čin vraždy bol dokonaný. Udiala sa na 6. výročie sobáša Ireny a Jána Čubírkovcov. Dlho však nebolo jasné, kto vlastne vraždil. Práve túto časť svojej výpovede totiž obvinená Čubírková počas vyšetrovania menila až 6 krát. Vinu sa pokúsila zvaliť na svojho komplica Václava Bernarta. Podľa jej verzie Čubírku usmrtil práve on. Medzi 12:30 a 2:00 popoludní prišiel vraj do ich domu, neznámym predmetom usmrtil spiaceho Čubírku a potom sa rýchlo vrátil do práce. Vzhľadom na to, čo poznám ako taký bežný obraz tých žien, ktorí spáchali vraždu, tak ona bola atypická, hlavne teda v tom takej tej dlhodobej príprave a v tom teda, že bola schopná jednať tak veľmi ako chladnokrvne. Aj keď samozrejme pravdepodobne nebola intelektovo veľmi nadpriemerná, hej, a to maskovaní stôp sa nakoniec aj dopustila rôznych omylov, čiže žiadna mentálna atletka to nebola, ale každopádne, čo je dôležité, že tam naozaj chýbalo to, čo väčšinou tie ženy majú, napríklad zriedkavo sa stretávame s nejakým takým veľmi komplikovaným, krycím správaním, takým racionálnym, aké sa ona pokúsila. Ale ona sa pokúsila samozrejme na úrovni svojho intelektu. Ďalší priebeh krvavého divadla bol už jednoznačný. Keď Čubírková zistila, že manžel nežije, zamkla dvere na detskej izbe a obliekla sa. Vzala svojho 18-mesačného syna a odišla pozvať Bernartovú. Tak Honza je už mŕtvý, obleč sa a poď, povedala jej. Bernartová sa na tieto slová veľmi vyľakala, no neodmietla. Spolu sa vrátili do bytu Čubírkovcov. Mŕtvého Čubírku preniesli z detskej izby pod schody vedúce na povalu, odkiaľ potom Čubírková zhodila na manželovo telo ťažké liatinové kachle. Krvavé obliečky z perín potom Bernartová a Čubírková spoločne stiahli, zabalili a dali do detského kočíka, ktorý Čubírková odniesla do bytu Bernartovej. Tá ich neskôr vyprala spolu so svojou bielizňou. U Bernartovcov sa Čubírková zdržala asi do 18. hodiny, potom sa vrátila domov. Predtým sa však asi na pol hodinu zastavila u susedov Húlových. Keď doma pripravila večeru, poslala dcérku Janku, aby išla zavolať otca, ktorý vraj spí v detskej izbe. Tá uvidela, že pod schodami niečo je, zľakla sa a vrátila sa do kuchyne za matkou s tým, že do detskej izby nejde, lebo tam niečo leží. Čubírková sa vtedy sama odišla akože presvedčiť, čo tam leží. Len čo otvorila dvere, začala bedákať a podľa viacerých očitých svedkov vyšla na ulicu a nariekala, že stratila manžela. Ona tvrdila, že spadli na neho kachle. To boli také, v tom dome som potom aj bol, také strašné strmé schody. Tu som sa ani neopovážil po nich liesť, tak to bolo strmé, hoci som bol vtedy ešte mladík. Ale tie kachle spadli nie na hlavu, ale na hrudník. A tak je to aj dokumentované pri náleze mŕtvoly. Takže to poškodenie tej lebky, nemohlo byť do tých kachiel, muselo byť do niečoho iného. A keď sa to celé potom vyšetrovalo podrobne, sa ukázalo, že to muselo byť úderom nejakým predmetom. A tak sa na to prišlo. Vyšetrovatelia vtedy odignorovali niekoľko výpovedí, ktoré poukazovali na nelogickosti Čubírkovej tvrdení,
či prezrádzali fakty o mimomanželskom pomere Čubírkovej. Nikomu z kompetentných neboli podozrivé ani reči, ktoré sa začali potrutnove šíriť po smrti Čubírku, že ho totiž zabila jeho žena. Keď sa na to suseda Hloušková spýtala Čubírkovej, táto jej odpovedala otázkou, či vyzerá snáď ako vrah. Bolo to tak. Za vraha ju ani napriek týmto podozrivým okolnostiam nikto nepovažoval. Vyšetrovanie sa obnovilo až po 13 rokoch, keď sa Čubírková priznala k brutálnej vražde svojho druha Ambróza Štepku. Hoci Václav Bernard onedlho prišiel s kuframi bývať k svojej milenke, táto ho poslala späť domov. Tu sa ich cesty nadlho rozišli. Viem, že Čubírka bol poistený pre prípad úrazu. Keďže spadli na neho kachle, tak to bol úraz. A viem od vyšetrovateľa, že vyinkasovala poistku, tú poistnú sumu a za to si kúpila nábytok do obývačky. Čubírková si už o niekoľko mesiacov v januári alebo februári 1952 našla inú známosť. Baníka a robotníka Ambróza Štepku, ktorý sa už v máji roku 1952 nasťahuje do jej bytu. Ani život Čubírkovej a Štepku nebol šťastný. Za 12 rokov 4-krát menili trvalé bydlisko a všade ich sprevádzala zlá povesť. Naposledy bývali na samote menom Políčko v katastri obce Bolerás pri Trnave. Čubírková sa viackrát sťažovala, že sa jej druh hnusí, lebo je vraj špinavý a pije. Pravdou však bolo i to, že aj sama si rada vypila. O domácnosti deti sa veľmi nestarala, často odchádzala z domu na niekoľko dní, nevarila a so Štepkom spávala čoraz zriedkavejšie. Takýmto správaním ho ešte viac dráždila. Nevraživosť Čubírkovej k Štepkovi nadobudla také rozmery, že sa po 12 rokoch spoločného života opäť rozhodla vyriešiť problém radikálne, po svojom. Čakala iba na vhodnú príležitosť. Tá nastala 7. decembra 1964. Práve na Ambróza. Svoje meniny oslavoval Ambróz Štepka najprv u susedov, potom doma. Potúžil sa tak, že v jednej chvíli spadol v kuchyni pod stôl a ostal tam ležať. Nenávidený muž, ktorý sa jej už dlho hnusil a ktorý ju údajne týral, ležal teraz bezbranný na zemi. Čubírková začala konať. Z komory priniesla sekeru a Štepku ňou niekoľkokrát silno udrela po hlave. Spôsobila mu tým zlomenie klemby a spodiny lebečnej s krvácaním do mozgu. Potom vzala starý sekáčik na mäso, ktorým štiepali triesky, a oddelila hlavu od tela tak, že po ňom udierala sekerou. V tej chvíli som si spomenula, ako sa mi často vyhrážal zabitím, pričom moju odseknutú hlavu chcel hodiť do záchoda. Zdôvodnila amputáciu hlavy vrahyňa. Ženy častejšie ako nástroj použijú nôž, nepoužijú žiaden nástroj, napríklad použijú škrtenie, a je známe, že častejšie použijú toxické látky, teda rôznym spôsobom jedovaté látky ako muži. Aj keď neplatí taký ten mýtus, že ženy sú tie travičky, ktoré majú špeciálne jedy, tie prípady, ktoré poznáme, tam bolo pokus o otrávenie liekmi, ktoré majú vo veľkom množstve nejaké takéto účinky. Neskorší súdno-znalecký posudok konštatuje, že k oddeleniu hlavy došlo zaživa, o čom svedčia krvné výrony na okrajoch. V tele nebohého v čase oddelovania hlavy bol ešte zachovaný krvný obeh a nebohý Štepka ešte žilo, alebo sa nachádzal na počiatku smrteľnej agónie. Čubírková potom zabalila telo do vreca a starej deky a cez túto izbu, obývačku a predsieň ho odvliekla k peci na pečenie chleba. Do pece sa jej na druhý pokus podarilo vtlačiť Štepkovo torzo. Nahádzala naň triesky a drevo a podpálila ho. Potom sa vrátila do kuchyne a dlášku niekoľkokrát dôkladne poumývala, aby odstránila krvné striekance a kaluže krvi. Sekáčik schovala do sporáka. Ľahla si až po polnoci, no do rána vraj nezažmúrila oka. Ráno však Čubírková zistila, že Štepkovo telo v peci iba obhorelo. Opäť teda rozložila oheň. Kúrila dubovými polenami poukladanými pred domom a celých 35 hodín spaľovala Štepkov trup a končatiny.
Ráno 9. decembra popol a kosti z pece vybrala a preosiala ich na site. Popolom i drobnými kostičkami posypala chodník okolo domu. Časť popola i menšie kosti rozsypala po izbe, v ktorej chovala sliepky. Odrezanú hlavu Ambróza Štepku 9. decembra zabalila do jeho montérkovej blúzy, vložila ju do nákupnej tašky, ktorú si požičala od susedov, a prikryla ju špinavou bielizňou. Väčšie nespálené kosti zabalila do papiera a vložila ich do tašky, do ktorej predtým uložila hlavu Ambróza Štepku. Potom sa vybrala na cestu do Smoleníc. Hlavu chcela niekam po ceste odložiť. Z tohto mosta na ceste Boleráz Smolenice Čubírková vysypala väčšie nespálené kosti do potoka Trnávka. Napadlo jej, že by hlavu mohla odložiť vo vlaku, a tak si v Smoleniciach zakúpila cestovný lístok na vlak do Trnavy. Tu sa však vynára otázka, prečo hlavu nespálila so zvyškom tela. Celkom jednoznačne sa vyjadrila, a toto je, myslím, dosť zaujímavý motív. Povedala, no aby ľudia vedeli, že je mŕtvý a že mňa neopustil. Tá hlava bola odrezaná, to je jasné, že to musel niekto urobiť. Keďže však cestovala s viacerými známymi, vhodná príležitosť sa jej nenaskytla a tak pricestovala až do Trnavy. Tam hlavu napokon odložila za dvere v záchode vozňa vlakovej súpravy, premávajúcej na trati Leopoldov Bratislava. Medzi Cíferom a Báhoňom ju neskôr našli cestujúci. Krvavú montérkovú blúzu Čubírková zabalila do novín a hodila ju do tohto odpadového koša. Potom na oddelení verejnej bezpečnosti v Trnave ohlásila zmiznutie svojho druha Ambróza Štepku, ktorý vraj ešte pred 2 dňami odišiel v podnapitom stave z domu a odvtedy je nezvestný. Deťom kúpila v meste cukríky a najbližším vlakom sa vrátila do Bolerázu. Tam už počula, že vo vlaku sa našla hlava. Páchateľka sa aj teraz pokúsila zahrať pred viacerými svedkami rovnaké divadlo ako po vražde Jána Čubírku, no vyšetrovatelia jej tentokrát nenaleteli. Bez väčších problémov zistili, komu patrí odrezaná a vo vlaku nájdená hlava, a preto sa vybrali do Bolerázu za Štepkovou družkou. Irenu Čubírkovú zatkli 10. decembra, keď išla do Smoleníc, aby aj tam ohlásila zmiznutie svojho druha. Čubírková bola počas výsluchu nervózna a neistá a vyzerala, ako by niečo tajila. Pri domovej prehliadke sa však dlho nič podozrivé nenašlo. Až pri odchode si jeden z vyšetrovateľov všimol, že pec na pečenie chleba je teplá. Čubírkovej deti však tvrdili, že ich matka nič nepiekla, preto okamžite vzniklo podozrenie, že v nej bolo spálené Štepkovo telo. Ja som tam bol na druhý deň autom. Pamätám sa, že tam bolo veľké náladie, šmýkalo sa to všetko. Jak som išiel po chodníku k tomu domu, tak som videl, že je posypaný popolom a vtedy som mal ešte lepší zrak, jak teraz, pochopiteľne. Som tam našiel nejaké pozostatky, ktoré sú kostiami. Pozrel som, lakol som si, zobral som to, zistil som, že sú to kosti ľudské. Irena Čubírková nevedela vysvetliť, prečo v peci zakúrila a k vražde svojho druha sa čoskoro priznala. Prípad vzbudil veľký záujem verejnosti a stal sa horúcou mediálnou témou, a to aj napriek tomu, že v tých časoch sa o kriminalite v bývalom Československu písalo a hovorilo veľmi opatrne a zriedkavo. Polícia však k spokojnosti politikov i občanov prípad vyriešila rýchlejšie, ako sa čakalo. No pôsobila na mňa ako bežná žena. Nič mimoriadneho nebolo. Pamätám si na ňu, že mala také nevedzovo-modré oči. A keď pristúpila k tej lavici, kde sedeli znalci, ja som sa jej pýtal, že na čo boli tie prášky, ktoré v minulosti nás pani zháňali, mi odpovedala, tak roztvorila oči a povedala, ja som vždy dobre spávala, aj tu vo väznici dobre spávam, čo ma do istej miery trošku zarazilo. Za dvojnásobnú vraždu bola Irena Čubírková odsúdená na trest smrti. Rozsudok, popravu obesením, vykonali dňa 28. októbra 1966 v pražskej väznici na Pankráci.
Václav Bernard bol za trestný čin vraždy spolupáchateľstvom odsúdený na 15 rokov väzenia. Bernardova manželka Leopolda Bernardová strávila vo vyšetrovacej väzbe 4 mesiace. Trestné stíhanie proti nej bolo vo februári 1965 zastavené. Irena Čubírková zabila 2 svojich druhov, s ktorými mala spolu 7 detí. Ostalo po nej 7 sirôt. Prípad dvojnásobnej vrahine, ktorá zosnovala vraždu svojho prvého manžela a o 13 rokov neskôr pripravila o život aj svojho ďalšieho partnera, pripomína novodobú shakespearovskú tragédiu. Je v ňom veľa lásky a falošnosti, surovosti a krvi, veľa slz a utrpenia. Pôvodcom všetkého nešťastia bola pritom jediná osoba – Irena Čubírková.